Takže, čo ste oďavať dneska, vítam nového videa. A dneska je sobota. A dneska som chcel natočiť admin Abuse z toto. Z styl Brainrota. A proste sa stalo, že hral som normálne Rivalsy a Brosky ma tam reportol, že som písal vulgárne slova, čo samozrejme není pravda, lebo ja také slova nepíšem, akože ja skoro vôbec nepíšem. No a chápete, proste ma reportol. Takže túto sobotu prvá admin Abuse v roku zo styl Brainrotu bohužiaľ nebude. Čo už. Ja nemôžem za to, že oni ma reportujú len tak proste. Ale tak nevadí, uvidíme sa. Aj tak sa uvidíme u ďalších v ďalšie soboty. Iba teraz som vám chcel povedať, že škoda to je. Ale nevadí. Veď na budúcu sobotu. Tak čau.